Vítaj v tomto minikurze, kde ti ukážem, ako pracovať s nástrojom Notebook LM od Google. Moje meno je Miriam Woltemar a už niekoľko rokov podporujem dámy v zrelom veku ako na online. Ako na sociálne siete, e-mailing, Canvu, rôzne aplikácie, umelú inteligenciu Google a množstvo iného. Prepájam a spájam túto úžasnú komunitu, organizujem pobyty, ale aj stretnutia naživo. Tento nástroj Notebook LM, ktorý ti dnes ukážem, ti môže výrazne uľahčiť tvoju prácu. Pomôže ti spracovať informácie, vytvárať obsah a hlavne zjednodušiť si veci, ktoré by ti inak zabrali hodiny. A presne o to mi ide aj v mojom vzdelávaní. Jednoduchosť, prehľad a praktické využitie. V tomto kurze ťa krok za krokom prevediem tým, ako tento nástroj Notebook LM používať, aby si ho vedela reálne zapojiť do svojho života alebo podnikania. Áno, môžeš ho využívať aj v osobnom živote a ušetriť ti množstvo času. Napríklad ako v osobnom živote. Páči sa ti nejaká záhrada, a to video nájdeš na YouTube v angličtine, v španielčine, v portugalštine a ty nevieš tento jazyk, nechceš si zaberať množstvo času, aby ti ten YouTube to preložil, tak to nahráš do notebooku LM, kde ti zhrnie všetky základné podstatné veci. Tak poďme na to. Vítaj v úvodnej obrazovke Notebook LM. A ako sa sem dostaneš? Sú dva spôsoby. Buď do vyhľadávača zadaš Notebook LM, alebo pôjdeš do svojho Gmailu a máš tu tzv. Aplikácie vedľa svojej fotky. A keď pôjdeš myšou úplne dolu, tak nájdeš tu Notebook LM. Notebook LM je viazaný na Gmail alebo mail od Google, pokiaľ máš študentský účet alebo máš nejaký podnikateľský účet pod Workspace, tak samozrejme, že tiež ti to bude fungovať. Ku každému jednému Gmailu je priradený nový Notebook LM. Čiže ak máš tých Gmailov viacej, tak môžeš mať aj viacero notebookov LM. Ja som tu prihlásená tiež cez svoj Gmail a vidíš, že tu mám záložku Pro. Čiže mám tu platenú verziu. Ty vôbec platenú verziu nepotrebuješ, ja si platím umelú inteligenciu Gemini a v tom balíčku je Pro verzia Notebooku LM. Pod týmto videom nájdeš, ak by si to chcela zaplatiť, ale je to úplne zbytočné. V tých následujúcich videách uvidíš, že budeme nahrávať do tzv. Priečinkov alebo tzv. Zošitov tzv. Zdroje. A rozdiel je v tom, že v tej Pro verzii mám až 300 zdrojov, môžem nahrávať do toho jedného zošita, kdežto v tej neplatenej verzii ich môžem nahrávať 50. Úplne bohate ti to stačí, nepotrebuješ si nič platiť. A čo tu máme? Už som spomínala tzv. Zošity. Vlastne ten zošit je nejaký priečinok, kde nahrávame všetky tie zdroje, z ktorých chceme buď ten obsah, alebo chceme nejaké zhrnutie, chceme nejakú prezentáciu z toho obsahu a nazval to Google zošity. Toto sú tzv. Odporúčané zošity. Keď si to rozkliknem, tak tu sú zošity, ktoré sú vytvorené. Môžeš sa tu popozerať podľa tých tém, čo ťa bude baviť. Určite odporúčam si minimálne 1-2 pozrieť. Potom tu máme moje zošity. To sú zošity, ktoré už som si ja vytvorila. A tu je všetko. Čiže tu sú aj moje zošity, aj odporúčané. Tu sú moje, tu sú odporúčané. Potom tu máme lupu, ako vyhľadávací riadok. Čiže ak by si chcela niečo vyhľadať podľa tvojho názvu, tak si to vyhľadáš. Tu je zoradenie od najnovších alebo podľa názvu. A tu už sa vytvára nový zošit. Odporúčam ti neduplicitne robiť tie zdroje. Uvidíš, že zdroje v tých nasledujúcich videách, čo to znamená. Nedávaj si tie zdroje dvakrát do toho jedného zošita. Čo všetko môžeme do tých zošitov nahrávať, tak sú rôzne PDF-ka, môžeš tam zdieľať zo svojho Google disku rôzne materiály.
YouTube videá, weby, e-shopy, ale dokonca aj informácie z internetu. Tak poďme na to.